súdov a neriadia sa nimi. Najviac problémov s právnym štátom majú momentálne voľné Slovensko a Maďarsko. Tak sa pozrieme na to, lebo už aj ja zabúdam a už keď dlhšie som nebol s týmto tu. V akom stave sme ho zanechali a čo ešte očakávame od neho. Takto keď pozerám zbežne, aj keď som sa snažil opatrne vložiť, vlepiť to čelíčko, prožial ten starý vrýb, čo tu ostal a dokonca ešte musím uznať, že je to umenie pajkovačkou sa snažiť nejako zafixovať ten čelný panel, to už je také aj na mňa silná káva. Takže možno skúsim pozrieť do tých, čo mám, do tých mojich rezervných a možno ho vymeníme, keď nájdem niečo lepšie. A tuto nám treba, to viem, že trošku. Toto nám bude treba riešiť ten ladiaci. Ako inak tuner nevyzerá byť nejako zle zladený, ako toto funguje celkom pekne. Reakcia je dobrá, ako tam nie je problém, ale stačí úplne niečo iné. Povedzme, to je long, medium, short, takže dlhé vlny. A už ho ladíte a už je v ťahu. Proste ten ladiaci je chytnutý. No a stredné. Tam sme na tom rovnako. A krátke, no tu je počuť nejakú odozvu, ale takisto je počuť pri preľaďovaní. No a na to máme toto tu, pokiaľ sa nemýlim. Tieto nám došli, ale aj keď som ich pozeral, je vidno, že už nejaký ten deň stáli v nejakom sklade. Vyberieme si nejaký jeden byť obrázok. Rozbalíme si to ako cukriky. To krovky polštské. A toto sem. Je vidieť, že tie výstupy sú také zaoxidované. No, stálo to niekde, stálo pekných pár rokov, ale o tie výstupy nám ani tak nejde, ako skôr ten mechanizmus ladenia. Takže skúsime si ho nahodiť. Ten by mal pomôcť tomu rádiu. Ale potom tu máme ešte jednu vec, čo som si teraz všimol, keď tak dlhší postál. Že tu máme to pretáčanie, povedzme, na magnetofóne a pretáčanie vpred, tam by problém nejaký väčší nebol, to je OK. Prehrávanie, takisto to nie je problém, ale dáte vzad a už rozmýšľa, je počuť ako prešmikáva. Ja ešte raz vyťahnem tú mechaniku hlka, lebo mne sa už stalo, že proste mi prišli obloženia, to sú tie trecie na tom presúvaču a výsledok bol taký, že proste to obloženie bolo ďaleko menšie, bolo menšie ako by malo byť. Bolo väčšie ako potrebené, čo je ako chválihodné, hej, ale v globále bolo menšie ako bolo potrebné. A tým pádom už vznikali aj takéto veci. Čiže to, čo som aj upozorňoval, že dávajte si pozor, aj od koho to berete, kto vám to predá, či tie rozmery dodržal, či aspoň vie, o čom to je, alebo našiel len sadu gumičiek, ktoré ako tak sadli. Dobre, takže možno ešte aj toto pozrieme. Toto sa mi nepáči, ako jednoduché je to vidieť. A čo tam vymyslíte? Veď to, keď ste videli znuka, to zaplačete. Ak to bude mať vonka, skúsim vám to ukázať, ako to dopadne, keď sa to robí tak, ak sa to nemá. No a vlastne tým pádom nám už ostáva len zapojiť ten bluetoothový modul a mohlo by sa to pohnúť tým správnym smerom. Dobre. Idem ja, hádam, rozoberať ten oný. Dokonca mi prišla pištol. Jo, paráda. Ale co, aj hľa. Originálo. Desoldering gum. Všetko je OK, ale proste mi sa aj tak zdá, že je to predražené.
že ešte stále sa to musí dať dostať aj z tej Číny, aj v lepšom stave. Aj tuto plasty nedoliehajú. Joj, deti zle poskladali. Proste zdá sa mi, že aj lepšiu vec by mohli k tomu dať. No, ja si prehodím určite špičky, lebo tuto je špička taká ledva na súčiastky nejaké maličké integrované obvody. A aj toto možno využijeme pri výmene toho kondíka. Takže asi tak zatiaľ. Tak som si fixol jednu časť, druhú časť. Dobrá je aj obyčajná izolačná páska, je to dosť plastické, dokáže to zachytiť tú hladiacu šnúrku, lánko, ako kto povie. A tým pádom by som mohol dobrať spodok. Toto bude treba trošku prečistiť, ale darmo. Je tam nejaký povrch, podľa mňa strejborný, ktorý sa ale časom vypomstí. To je zoxidované sú tie výstupy. A zvoliť si aj správny smer, čiže musíte ho mať natočený už dobre, aby ste sa potom nemotali. A uvidíme, no. Prehodí sa to. A hádam by malo byť všetko OK aj na tých stredných, dlhých, krátkych. Bo je škoda, keď sa nedá úplne všetko využiť, ale tak za pokus nič nedáme. Jeden z posledných modelov v originále. Čo už spravíme. No je to veľká sranda, ale dá sa to. Len si treba dať bacha. Jediné, čo ma zastrebuje, je vlastne nápis Tesla. Podľa hodnot je to presne to isté, takže keby niekto zháňal, tak Avel Mac, alebo tak nejak sa volajú Snina, majú tieto ladiace. Treba to využiť, pokým to tam ešte je. A musím si ho trošku uspôsobiť, aby mi to sedelo s tým, čo tu je. A tak nejak. Čiže ide sa čistiť, ide sa to prispôsobovať, prehodia sa kondíky keramické na ňom a pôjde dnúka. A malo by to byť OK. Ako odsávačka zabrala. Zdalo by sa, že by to išlo. Záchyt Maďarov, záchyt Poliakov. A na krátkych vlnách tiež niečo je. Takže s tunerom sme asi skončili. Ostáva ešte pripojiť takéto švonce, čo mi tu trčia nejaké, ja neviem, k čomu to je, ale dačo už tam nájdem, čo tam dám. A vlastne máme. Máme základ. Môžem ja ísť veselo po ložisko do kole osa a ide sa prehodiť ložisko. A tak sa idem zabávať ešte trošku automobilične. No, poviem pravdu, už ani neviem, kde som skončil. Ale niekde tuto to muselo byť určite, okolo tohto magnetofónu. Viem, že sa riešil aj magnetofón. Riešil sa tunér, kde sa menil hladiaci kondenzátor. Fakt, kto nemá, nech si objedná. Cenovo to nie je úplná katastrofa. Ave Mac, bez slov. Má to ešte, daj to vykopali. Je to trošku zoxidované, bolo to treba trošku aj očistiť. A samozrejme, nepodstatná vec. Dobre je, keď sa dodrží to pripojenie také, ak je na tom plošáku. To dosť pomáha situácii. A my čo vlastne ešte tu máme? Ešte tu máme ten bluetoothový modul. A chcem ukončiť tento prístroj, lebo ten pán na to čaká. A dúfam, že ešte na to čaká. To by ma veľmi mrzelo, keby sa určité veci nestihli tak, ako majú. Tak idem ja dokončiť ten bluetoothový modul. Chvíľku som ho musel hľadať. Som ich také tak v značnej miere objednal z Číny. Ono ani sa nedá povedať, že sú lepšie a horšie. Princíp je ten istý, možno nejaké rušenia sú, možno nejak inak sa identifikuje, ale v základe to bude podľa mňa to isté. Stále je to o tom istom. Nie je to zlé, inak je to celkom príjemná vec v tom Kondorovi. Poprvé neznásilňujete tú mechaniku. Ono aj tá mechanika. Ja dodnes, ako už mi prešlo rukami, nie jeden prístroj. A nie všetky boli v ideálnom stave. Ale sú určité veci, ktoré som sa za tú dobu naučil, ktoré musia proste hrať, lebo čau.
Ale dodnes ja mám také otázniky ohľadom tej mechaniky toho kondora. Proste je to také zákrisko. To radšej Japonca zo 70. rokov ako jedného kondora. Lebo aj ten kondor s vami vie vycvičiť a naozaj už niekedy dospeje to štádium toho opotrebenia do takého stavu, že už od vás vyžaduje nie jednu vec, jednu drobnosť, výmenu gumičiek. Tí, čo si myslia, že budú meniť gumičky, bacha na to, to vôbec nie je o tom. Ale kvantum drobnosti a musia byť všetky v poriadku. Proste on vám neodpustí ani sebe menšiu drobnosť. Úplnú blbosť. A pritom to je, dá sa povedať, primitívna mechanika. A aj tak vás dokáže cvičiť. Tak tento prístroj, chvála Bohu, z väčšej časti bolo, je na ňom vidno, že tá snaha ohľadom jak výmeny kondenzátorov, tak určité veci tam prešla, ako niektoré veci by som možno maličko riešil inak, ale v globále tam chyba nejaká hrubá nenastala. Tak čo ste bol? No, tento Bluetoothový modul, nešťastný, a keď by vám ten hral, tak by to mohlo byť dobré. Idem ja to nejako toto trošku skultúrniť, trošku urobiť. Zabalili to úžasne, jak všetko. Je na červenom plošáku, no tak ešte, že tak, to sa mi viacej páči, to bude. To už tým, že je červená, to znamená, že je vyšší ako model, level, BT50 audio, hej, to nie je o čom, to sú špičkové prístroje. Five. Ježiši, no typicky, to hneď vidno, Američan, rodený anglický, anglické korene, to má, potom to takto dopadá. Dobre, čo nám treba? Napájanie a pripojiť výstup z toho modulu do vstupu. Tohto tuto už pripravené je. A niekde ho šikovne umiestniť tak, aby nezavadzal, ale keďže sme si urobili izostat taký, že vlastne je aktívny tento modul len po zapnutí externého vstupu, tak si myslím, že tomu to bude tak srdečne šumafuk. Za to som zvolil aj tento druh napájacieho zdroja. Uvidíme, ak sa v praxi osvedčí, ale podľa mňa to pojede na báseň. Tam nie je o čom. To je brnkačka, nie? Tak sme sa dočkali ďalšieho záveru jedného z kondorov, ktoré som mal na opravu. Tak v rýchlosti, keď si to prebehneme, vlastne bolo treba trošku maličko viacej vyčistiť tú mechaniku. Obloženia boli v poriadku, gumičky, jednu som prehadzoval, aj to som prehadzoval gumičku, ani nie na pretáčanie, ako na dotáčanie, na ten play a na náhon tejto novej riadele, ako tá bola taká iná trošku, sa mi zdá, priemerovo, rozmerovo. Ale v globále tu bola urobená tá údržba, ako nebolo to úplne, že odflaknuté, naozaj pomenené boli kondíky, pomenené boli veci. Ale nám to aspoň trošku pomohlo, že sme si zadovážili ďalšiu súčiastku do kondorov, a to je tento ladiaci kondenzátor. Dokonca veľmi lacno sa to dá zohnať, aj v dnešnej dobe ešte. A aj keď ten, čo prišiel, bol strašne zoxidovaný, to niekde stálo v sklade snáď 1000 rokov, po očistení a integrovaní na miesto pôvodného, nie je chyba, podľa mňa dobré. Tak si pozrime, ako nám to šlape, ako nám to ide. Začneme asi tým najobľúbenejším, a to je magnetofón. To pri kondoroch, ja neviem, ja dodnes mám z neho také zmiešané pocity, ako nemám v ňom takú istotu ako vo veciach, ktoré som možno v živote nevidel. Ale už voľným okom vidíte, že tá mechanika jednoducho to buď pôjde, alebo trhá, alebo sklbe, alebo láme. Kondor je taký citlivejší ako ostatné deti.
Ale nemyslím si, že neschodný, že by sa to nedalo s tým niečo riešiť. So I say, no, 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 what's supposed to be my cancer cure? What did you doctor me? I killed a little one to pray for champions. I can't believe it's running. Ten play ide pekne, ako podľa mňa tam chyba nie je žiadna. Aj sa štartuje pekne. Pretáčanie je také ako na Condorovi. Čiže keď som skontroloval tie trecie obloženia, ktoré tam sú, a následne som, keď som zobral šubliar do ruky, jednoducho tie trecie boli vymenené. Tam nebol rozdiel. Tam to proste bolo to, čo to malo byť. Horšie je, že možno toto by bolo do budúcna poriešiť a to je vlastne taká náhonová riadelka na to trecie, ktorá má zdrsnenie, ale je to silón. Takže no, to má také diskutabilnú životnosť, môj názor. Aj keď ide voči gume, ale ten záber je taký, aký je. Čiže pretáčanie vzhľadom ku rozmerom kotúčov tam nie je o čom, ako to, tento smer ide vždy. A tento smer zvykne byť váhavý. Ako to je vidno na ňom aj ako ho roztáča, že proste keď je ten pomer blbý, tak je to blbé. Ale ako vidíte, je to možné. To je dobrý základ, aj keby zastal. Netreba to vzdávať, treba trošku mu dať možnosť sa rozvinúť v jednom smere, v druhom. Veľa závisí od tej kazety. Ten kazeta je 90% prúseru z pretáčania. Zbytok už je na vás. Ale podľa mňa je použiteľný. Nie je to úplná katastrofa, ako čítadlo počíta, magnetofón šlape. Čiže podľa mňa je použiteľný. Dokonca, ak som si všimol, ja neviem, či to bolo výrobou, tieto plasty, to je tiež zákernosť. Ja som ich videl úplne zajedené, zažotnuté. Či je to vplyvom prostredia, alebo použitým materiálom, to neviem. Lebo tento je napríklad úplne presvitný. Tento je až biely. Čo ma mrzí, tu dole je vidieť pokus o opravu niečoho. Lebo neviem, či to vypadlo, to plastové priečelie. A keď niekto rieši tieto veci systémom, že zoberiem pajkovačku a trošku to doťuknem, bohužiaľ, tak toto nefunguje. To nie je opajkovačka. V dnešnej dobe lepidiel a transparentných sekundových lepidiel. Vy nemáte sebe menší problém urobiť 4 ďobky, ja ho dotlačím, vyskne. Je to na veky. Krupci, nie je nič vidno. Aj keby niečo máličko, že zatečie, alebo niečo sa udeje nešťastné, furt sa dá niečo riešiť. Tuto ja už veľa neporiešim proste. Je to také, aké je, tento spodok ma trošku mrzí, ale bohužiaľ. Tak vyšlo, takisto boli vymenené tie prvé ledky v radoch, sa mi zdá. To, čo mi aj písal jeden do komentu, že vlastne tie ledky sú napájané z úplne inej strany, ako ten zbytok. Áno, trošku to dotvára, trošku informuje, že som zapnutý, hej. Čiže ide nejaké stabilné napätie na nich a môže byť, že to by mohlo spôsobiť, že časom odídu tie ledky. Tá svietivosť sa zníži a je to lepšie vymeniť. Čo sa týka tých ostatných, čo zobrazujú, to zobrazovanie je len pri magnetofóne. Viem, že boli úpravy na to, aby to zobrazovalo stále, ale to tiež podľa mňa nie je úplne šťastná vec. Takže magnetofón by nám išiel. Ako ďalší tu máme rádio a začneme s LVčkom. Čo sú dlhé vlny a rádio. Ja by som si mal povypínať všetky tie svetelné veci u mňa, lebo to bude zase zarušené. Tak všetky veci, ktoré by mohli spôsobovať rušenie, sú vypnuté. Máličko si pridáme zvuk. Toto máme Poliakov. Ono je to závislé na tej feritke, ktorá je dnuka, ale ako vidíte, predtým sme mali, viete čo, figu borovú. Aj tak je tu niečo, čo ma ruší ešte krúci, ja neviem to nájsť. Ale už to nie je také dôležité, lebo to je všetko lokálneho charakteru. Ako vidíte, Poliaci nám nabehli pekne ladenie, ide plynule po výmene ladiaceho. Predtým nebolo možné ladiť vôbec. Stredné vlny. Krúci, čo ma zase ruší?
Jussi, amely kora reggelig tartott. Az összámadó meghalt. A kórházak véradásra szólítottak föl a sok sérült ellátását. Akkor vidíte, Strednevolný takisto idú dobre. Keď sa jak prídem na toho Beťa Račomatu zarušujem, ktorý je v blízkosti niekde. No, uvidíme. Potom máme krátke. No neviem, čo ma ruší. Ale ruší ma dosť výrazne a... Ako vidíte, aj tie krátke idú úplne pekne. Samozrejme, tak ako sme zvyknutí. V určitý moment jedna polovica pásma, v určitý moment druhá polovica pásma. Dal už pokoj s tým ťukaním. Je to dosť také jemučké inak na vyladenie. No. A máme tu VKVčka. Trošku vyťahneme tú antenku, nie? Samozrejme, niektoré veci majú lepší príjem, niektoré treba natočiť trošku tú antenku. Pekne to ide. Keď zoberete... posledných 100 metrov určite najrýchlejšie zo všetkých. Čiže tam ukázala, že vynikajúce rýchlostne pripravená, že... Treba sa pohrať s tou antenkou. Keď ja som nad tým tak rozmýšľal, tak isté s tou podporných skupín, lebo tiež teraz momentálne nahrávame miestnosti, kde sa stretávajú aj anonymní alkoholici. A to je vlastne super pomocná skupina. Ale sú to ľudia s nejakou skúsenosťou. Je to pekné. Ten tuner ide veľmi pekné. Paráda. No dobré, takže aj tuner nám ide dobré. A čo teraz skúsiť ten náš Bluetooth? Takže zapneme sifonu. Chvíľku počkáme, čo na to. Už sa nám prihlásil, že je aktívny, ale my ho musíme aj skomunikovať. Čiže štandardne, tak ako sme to robili. Nastavenia. Bluetooth. Už si chudák zapamätal, nie je tam žiadne heslo, nič. BT50-audio. Toto je to, čo nám robí sprostredkováva ten Bluetooth rádiu. Dobre. A my si pustíme zatiaľ niečo také záživné, nezáživné, čo nás už nudí. Ale tu by to malo byť aspoň v originále. Thank you.
podľa mňa to ide veľmi dobre. Ako na také spríjemnenie počúvania máte milióny skladiek, ktoré viete využiť. Bluetoothový modul je už aktívny vlastne len, keď je zapnuté to fonom. Tam sa to poriešilo výmenou toho izostatu, aby mal samostatný pár kontaktov. Ako to je, trošku je to pracné, treba to rozoberať, ale ja si myslím, že to má efekt. Nezanášate si to rušenie do toho príjimača v ostatných tých nastaveniach, v páske, v rádiu. Ako je to furt lepšie, zatiaľ je to tá najlepšia varianta, čo som mal. No paráda. A my môžeme pokračovať ďalej. A čo máme ďalej ešte na pláne? No, to je otázka. Ja som nad tým veľmi premýšľal. Dostal som echo od pána, ktorý tu má v oprave toho tenora už nekonečne dlho, že nakoniec sa dostal k možnosti výroby stupnice takej inej ako obyčajné. Ako obyčajne máte vôbec možnosť niečo spáchať. Tak som zvedavý, keď prídu tie stupnice, možno si niečo povieme bližšie k tomu. A možno je to aj riešenie pre iné príjimače. Také lukratívnejšieho typu a tváru. A okrem toho som bol doma, takže som doniesol. Normálne mám jeden zápisník, som zachránil ešte z dôb svojho mládí, možno nejakých, ja neviem, koľko, 12 rokov. Takže uvidíme, čo tam všetko som ja v tej dobe riešil a čo som chcel riešiť. To môže byť tiež zaujímavé. Zápisník nie ako súkromný, zápisník taký elektrotechničný, hej? No a čo tu ešte máme? No mám tam zo pár vecí, ktoré by som rád poriešil. Nám treba ešte jednu vec poriešiť. To, čo som slúbil jednému pánovi, a on chcel odo mňa, aby som mu buď spojaznil z toho, čo má, alebo nejako pomohol v tej veci. Do takého divadla chcel včleniť televízny príjimač, samozrejme z takých tých našich rokov, aj trošku starší ako bežný, bežná placka. A vlastne má to byť súčasť toho predstavenia a majú sa tam prehrávať také dobové dokumenty. Takže my si vybereme jeden z tých našich príjimačov. Ja uvidím, ktorý by bol tak, že pôsobí dojmom najspoľahlivejšieho. Ten by sme nejako spáchali, zladili, skontrolovali a ten by som mu zapožičal na ten moment, pokým budú mať to predstavenie. Takže aj také veci sa budú diať. Diať sa bude kvantum iných vecí. A je toho pripravené dosť. Takže uvidíme sa. Nejaký balík mi ešte tiež došiel, takže aj tam by sme vedeli zvrtnúť aspoň malé videjko z nejaké pušty. A tak. A uvidíme. Ešte máme tie prázdniny, nevedia august, tak to treba využiť. Takže uvidíme sa. Uvidíme sa určite.